V tomto predvianočnom čase si želáme všeličo, no a nevynechávame ani slovíčko zdravie, pretože zdravý človek môže byť aj spokojný a šťastný. Keď nás však zastihne choroba a musíme ísť k lekárovi či nebodaj ležať do nemocnice, pekne to s nami zatočí. Je preto zaražajúce, že len málo ľudí sa rozhodne pre operáciu za jeden deň. Vlasta Škarbová zisťovala prečo. Vo vyspelom svete je samozrejme, že 40 až 70 všetkých operácií robia lekári bez toho, aby pacient musel zostať niekoľko dní v zdravotníckom zariadení. Ľudia na Slovensku túto možnosť využívajú len minimálne. Je to aj preto, že nemajú dostatok informácií o tom, ktoré operácie sa dajú urobiť za jeden deň a v ktorých zariadeniach. Najprv praktický lekár, potom špecialista by mal pacientovi vysvetliť, že existuje aj takáto možnosť liečby ich ochorenia. Takto spravil aj obvodný lekár, ku ktorému chodí pani Daniela z Trnavy. Odporúčil ju do chirurgického centra v Žiari nad Hronom. Pacientke ideme robiť zákrok varixov, to znamená krčových žíl, endovenóznnym laserom. Operácia sa nazýva fotokoagulácia. To znamená liečenie svetelným paprskom laserového lúča, ktorým vlastne deštruujeme štruktúru cievy, ktorú nevyberáme z tela. Ona tam zostáva a telo si s ňou potom poradí. Dochádza k rozobratiu bielkovín a výhoda je v tom, že pacient vlastne má na tele veľmi malé vpichy a vlastne niekoľko hodín po operácii môže po svojich nohách opustiť zariadenie. Pacientka dostala lokálnu anestézu, takže počas celej operácie s ňou lekár aj sestričky komunikovali. Vysvetľovali jej, čo jej práve robia. Boli milí, prívetiví, vytvorili pohodovú atmosféru, ako by sme neboli ani v operačnej sále. Pani Daniela sa dozvedela, že za hodinku dve pôjde domov, lebo musí čo najskôr začať chodiť. Denne najmenej 3 kilometre a vypiť minimálne 3 litre tekutín. To preto, aby nevznikli komplikácie. Super, vôbec to nebolelo. Príjemné, veľmi príjemné. Takéto skonštatovanie povzbudilo ďalšiu pacientku. Prečo sa rozhodla pre rýchly jednodňový zákrok? Pretože mám doma 3 deti a musím fungovať hneď. Nedá sa mi dlho byť v nemocnici, takže preto. Aj to, že vraj menej bolestivá rekonvalescencia je rýchla. Okrem úspory času, vylúčenia celkovej narkózy, patrí k výhodám týchto zákrokov aj nižšie riziko infekcie. Výhody operácie za jeden deň využívajú najmä podnikatelia. Nakoľko to neviem porovnať s tou klasickou metodou, tak každopádne očakávam a myslím si aj, že je to lepšie takto to realizovať, lebo tie bolesti nie sú až také. A keď ste uspatí, tak nemyslíte na ten zákrok, ale čo bude po ňom. Takže toto bolo znesiteľnejšie určite a to očakávanie to splnilo. To bol pre mňa hlavný dôvod, že proste tu vidíte ochotu, je tu milý personál, človek sa tu necíti vôbec ako v nemocnici a vlastne za jeden deň sa môže dostať do domáceho opatrenia, kde má všetko komfort a vlastne všetku starostlivosť, ktorú potrebuje. Neprekážalo vám, že vlastne musíte si doplatiť za túto operáciu? Viete, keď sa jedná o zdravie, tak myslím si, že človek si to radšej zaplatí. Na Slovensku sa v súčasnosti robí 262 operácií za jeden deň. Najčastejšie je to artroskopia kolena, operácia sivého zákalu, odstránenie mandlí, krčových žil na nohách, gynekologické vyšetrenia. Zdravotné poisťovne zazmluvňujú len polovičku všetkých týchto výkonov. Tým pádom na operáciách sa musia finančne zúčastňovať aj pacienti, inak by sa nedali uskutočniť. To znamená, rôzne poisťovne za laserové operácie doprácajú rôzny limit. Je to od 3 000 korún až po 12 000 korún, pričom za takéto isté operácie podľa typu nemocnice sú výplaty nemocniciam za ukončenú hospitalizáciu 12, 18 alebo 24 000 korún. To znamená, že operácia, konkrétne táto laserová, je vyčíslená nominálne v nákladoch, lebo všetko sa dá kvantifikovať cirka na 20 000 korún. Výška doplatku záleží od druhu a náročnosti operačného zákroku a tiež od toho, v ktorej poisťovni pacient je. Na zdravie človek vždy musí nájsť tú korunu, aj keď je dôchodca. Lebo keď vám tam niečo 6 rokov rastie a začne to zavadzať, vidno to v plavkách, keď chodíte plávať, tak už nemáte iné východisko. Celková operácia stojí 4 000, ja som doplácala 1500, tak to sa dá ešte
aj z dôchodku našetriť. Jednodňová chirurgia existuje na Slovensku od roku 1997. Z celkového počtu operácií sa len 7% robí za jeden deň. Vzhľadom na rýchlu dobu, ktorú žijeme, by určite záujemcov bolo viac a v ďalších medicínskych odboroch. Veď kto by ležal v nemocnici, keď môže ísť hneď po operácii domov. Na to však treba zmenu systému financovania zdravotníctva.